Zaradili ma do kategórie fanatikov a tak, jak som začal s dorastom cez založenie ženského družstva v ZVL, nič som nerobil len na pol plynu, stále som robil všetko na 100 a viac predtým, keď sa dalo. Dodnes ma to drží, chvála Bohu, a rád by som bol, keby mi to ešte podržalo nejakých 10-20 rokov, lebo bez tej hádzanej sa ani nedá žiť. V Prešove to je jeden z najkrajších športov, ktorý tu je, na ktorý veľmi rád chodím a preto sa mu aj tak do srdca venujem. Tak tým, že patrím do tej kategórie starších, môžem porovnať. V minulosti štát veľmi podporoval šport. Hovoríme o hádzanej, tak tam sme zakladali športové triedy, školské športové strediska, tréningové strediska, vrcholové strediska a štát podporoval šport ako taký, ale keď hovoríme o hádzanej, tak samozrejme, že hádzanú. Bol taký boom, kde veľa detí chcelo tú hádzanú hrávať, čo sa aj stalo. A preto vyrastlo vtedy veľa talentov, ktorí dodnes pôsobia v rôznych funkciách, či trénerských alebo funkcionárskych. Teraz, keď to porovnáme, ten šport nie je zo strany štátu nejak zvlášť podporovaný, čo je na chybu. Čím ďalej tie deti sú menej fyzicky zdatné, čo je takisto na škodu. V závere svojej kariéry som sa venoval najmä deťom. Bol problém, aby dokázali urobiť kotul a podobne, čo je veľmi zlé. To znamená už aj na telesnej výchove už nastali problémy, čo s tými deťmi. Každý radšej ku počítaču. No a keď to tak všetko zoberieme ďalej, tak je problém, aby šport napredoval a keď štát nebude podporovať šport, tak naša, by som povedal, Slovenská republika nejaké extra výsledky od viacerých športov ani dosahovať nemôže. Tak ja, do čo som sa pustil, vždy sa mi tie moje sny poplnili, ale mám ešte stále. Ak by som ostal pri mužskej hádzanej v Prešove, aby stále bola taká dobrá, jak teraz, ale musím skonštatovať, že by sme celý Prešov boli radi, aby sme sa prebojovali v pohári európskych majstrov trošku vyššie. Vždy prídeme po jeden stupienok a ďalej už nie, tak to by sme veľmi radi boli, keď sme o ten stupienok aspoň jeden, keď nie viacej išli ďalej. A prijal by som si, aby sa znovu vrátila do Prešova slávna ženská hádzana, ktorá bola v telovýchovnej jednote ZVL Prešov. To by bolo prekrásne, aby sa to stalo.